Dcéra splnomocnenca vlády pre rómske komunity a poslanca Národnej rady Petra Poláka má za sebou svoj prvý školský deň. Veľmi sa Emka tešila, moja princezna je prvýkrát v škole, ja sa teším z nej tiež a verím, že nám bude robiť radosť v škole, tak ako nám robila doteraz, že budeme mať s Emkou málo starosti. Dobre som to brala. Na čo sa najviac tešíš? Na kamarátov a na veci, na ktoré sa budeme učiť. A už aj vieš niečo? Či ešte nič? Áno, písať, skoro aj čítať. A máš tu aj nejakú takú kamarátku, ktorá pôjde s tebou, alebo si úplne sama a spoznáš tu úplne nových ľudí? Mám tu aj kamarátky, aj kamarátov. Dnešný deň je z tých dní, ktorým je začiatkom novej etapy v živote našich 47 prváčikov. Milé detičky prváčence, vítam vás v našej veľkej lipáckej školskej rodine. Chcem vám zaželať, aby nový školský rok, ktorý začína dnes, bol pre vás nielen užitočný v tom zmysle, že načerpete nové vedomosti, znalosti, že sa zdokonalíte a pripravíte na život, ale aby bol aj príjemný v rámci možností a aby ste si užili vašu mladosť a vaše roky školské, ktoré sú tie najkrajšie v živote. Olivia. Teba? Emka. Emka. Dobre. Emka, prajem ti, aby si chodila do školy rada, aby si nám aj sebe robila radosť. A veľmi ťa ľúbim a boskám ťa.